Čaute ľudia, to som ja Steeps a teraz si zahráme Minecraft, taký let's play na Minecraft. A toto je taká môj prvý let's play vlastne. A v tejto časti bude hlavnou úlohou zabiť Creepera a pritom neumrieť. Čiže bacha na to. A je fajnové, že keď umrieme, tak nám hento, tá rain minimap hore v rohu, vpravo. Toto miniatér si vôbec nevšímajte, že tá rain minimap nám ukáže, kde sme umreli, a takže si môžeme ísť pre veci a nestratíme nič z toho, čo tu máme. Proste super. Takže je toto taký prvý let's play a musíme naťažiť ovce, pozabíjať ovce, aby sme mali, ospravedlňujem sa za ten ďalší zvuk okrem Minecraftu a môjho hlasu, som vedľa televízora. Jo, máme 2 vlny, vlastne už máme 3. No aj Pikifo. No jasné, Pikifo s mailami. Hneď, jak sme tu prepli, uvidíme zombíka. Pozor. Ty zombie. Zombie je chcípiko. Pozor, koslivčík. Koslivý šmejt. No, tak ale aspoň vieme, že kde sme umreli a môžeme sa tam rýchlo vrátiť. Bolo to trošku úplne na prd, že mi to takto seká. Na budúce sa s tým voľačo pokúsim spraviť, lebo teraz ma naháňajú zombíci, klipy a ďalšie blbosti. Tak musíme utiecť a ísť si rýchlo pre sword, náš stone sword. Nebojte sa, my sa dostaneme k nášmu swordu. V následnom vyvesení, čo sme ani počuli v boji s Creeperom. Sme prepadnutí. Vedľa. Elami už ne. Rýchlo. Mali sme týko. Musíme sa tam dostať. Cez tú horu by sme sa nedostali. Musíme ísť takto okolo. To by bolo na nič, keby tu zrazu sa nami Creeper. Pavúk! Naháňa pavúk. Pavúky to. To už ma nenaháňa nič. Takže musíme ísť tam, kde sme chcípli. A už to vidím, kde som umrel. A ešte naše veci nepomizli. To je dosť strašné na okolo. No, máme stonky. To je to hlavne, čo sme chceli. No, čiže možno to bude trošku dlhšie, než som si myslel. Ale teraz toho Creepera musím dať. Musíme ísť z tejto strany. Dnes nás nevšimnú, či kostlivci je tak. Musíme z tejto strany. Sa pomáhať platí. Poď, Klipriku. Aj do prdele. To som asi prehnal. Jeden z tých kliprov musí chytnúť. Áno. Clipper zabil. Tak pokúsime sa zastaviť kostlivca. Už nejde.
Do prčic, pomoc! Tam po mne strieľajú traja. Zatiaľ sme nezabili Creepera. Ale vieme, že zombíka už dáme. To je Enderman. Netrap ma, lebo ešte jedna rana je po mne. Enderman! Bože, oni sú všade. Minus nedaštuje. Ja si Klipriku. Poď sem, Klipriku. Asi by sme na toto potrebovali skôr Iron Sword. No vieš, že 3 rany so Stone Swordom a je po ňom. Takže ja to chceme zabiť, keď nemáme žiadny Stone Sword. Teda. Vždycky buchne, keď dozvám dverom. To sa nedá. Yes, Clipper. A je po nás. Au! Oh, shit. Fuck. Ja. Toto bude ešte chvíľku dlho trvať, než zabijem prvého. Než zabijem Creepera vlastne. Nebol by to prvý, a bol by to Creeper. Môžeme to mať na úplne super. Au! Ešte, že to som iba padol. Vážne neviem, prečo mi zblbol tak Minecraft, že tu má takto sekavo. Kostlivý, šmejt. Musíme si to prenastaviť. Ospravedlňujem sa za to, že som musel dať krfo. Ale bolo to veľmi... A znovu nás všetci vyvraždia. Lebo začína byť slnko a budeme v prdeli. Prepačte, neviem, nemám čo, musím sa trochu orientovať. V sekavom Minecrafte, najsekavejšie asi na planete. Au! Už mi jedno, či umerem. Musíme rýchlo sa pokúsiť zabiť toho šmejda. Kostúcov nechceme. Yes! Jo. Au. Mám halšíp, musíme rýchlo zastrojiť. Je horiaci kostlivec. Tak môžete vidieť, už je slnko a kostlivci už začali horieť. A je to úplne fantastické, ale keď skončím túto časť a vypnem Minecraft, tak sa mi tí bitcoinci dajú preč. Ale to vôbec nevadí. No, takže my už sme toho Clippera dali. Tam zombík vzadu sa podpálil a trsa. Tuč. Takže aby ste vedeli, na budúce spravím na servery volakom tiež budem natáčať, možno tam budem robiť aj Harlem Shake a tak. Ale proste je to zábavné. No,
Snad ste sa bavili pri tomto dieli a keď vám vadilo, že to bolo úplne sekavé, lebo mne osobne to strašne vadí, tak napíšte a ja sa s tým niečo pokúsim spraviť a pokúsim sa s tým spraviť aj tak volačo. Čiže prosím, dajte lajky, odbery, hlavne lajky a komentáre. A môžete aj odbery, prosím vás hlavne lajky, lebo potom si budem môcť kúpiť, neplatí mi nič YouTube zatiaľ, prosím dajte hlavne lajky a potom si budem môcť kúpiť kameru a budem môcť natáčať lepšie a také a budem robiť slow motion videa, také efekty všelijaké. Snad sa vám toto video ľúbilo moje a čaute, Game Surfers!